Prepáč, a čo je s tebou? Ty si ho pýta? Ja nebudem zo seba debila robiť. Nebudeš robiť do seba debila. Práve, že tam sadneš a povieš, čo sa stalo. Ja neviem, ako sa to mohlo stať. Asi tým, že ju urazil, tak ona mu to tam asi tak nacápala. Neviem to spraviť. Bez servítky. Dnes o 17.50 na Jojke.